spolu, ale sú tam, no tak dobre. My sme rozmýšľali, ako aj v staršovstve, že či nejakým spôsobom povzbudiť nás spoločne. A bývalo takým dobrým zvykom, že má také konferencie na jeseň. To sa neuskutočnilo, takže sme urobili taký, že seminár po februári. Tento február je teraz a Števo vlastne bol ochotný, aby prijal toto pozvanie. Števo je učiteľ náboženstva a etiky na Bilkime, na našej škole. Zaujímavé na tom je to, že naša škola nerozlišuje ten predmet na dva, ako mnohé iné školy, kde si môžete vybrať náboženstvo alebo etiku. A táto škola verí, že to je dosť dobre mať spolu, takže to je NAE. A Štefán sa ale možno 20 rokov cca venuje generácii mladých ľudí. Mám to šťastie, že mám dvoch takých synov, čo ho zažili. A môžem povedať, že je to pre nich zaujímavé stráviť takéto víkendovky a pobyty a všelijaké formačné stretnutia. Ale pre nás rodičov je často otázka, že ako vôbec s našimi deťmi komunikovať a čo to vlastne žijú. Takže Štefán hodná povedať, že ako na to, alebo respektíve je to spoločné hľadanie asi. Takže Štefán Markuš. Štefán Machajky. Ďakujem, veľmi pekne. Nahral si to, Palo. Nahral si to. To je také freudovské. Tak, ďakujem, ja teda ďakujem za pozvanie a ja chcem na začiatok hneď povedať, že ja nie som ani teológ, ani filozof, ani sociológ, ani psychológ, ani nič. A jediné, čo mňa oprávňuje rozprávať o tých mladých ľuďoch, je to, že za posledných 20 rokov som s nimi strávil strašne veľa času a rozhovorov a všetkého možného. Niekedy je to veľmi frustrujúci proces, niekedy je to zaujímavý proces, niekedy je to šokujúci proces. Proste je to asi najzaujímavejšie to, čo som zažil vo svojom živote, je to, čo som zažil s tými mladými ľuďmi z toho sveta. A samozrejme, že toho sa dá rozprávať strašne veľa. To znamená, že moje trošku taká dilema, ja mám takú sériu prednášok, respektíve taký seminár o generácii Z, ktorý trvá celý deň až 2. A ja som včera prichádzal domov o 12:00 s tým, že to tak zredukujem na 1,5 hodiny. Lenže, a mám na to celé pochopenie, lenže keď som prišiel domov, tak v našej obývačke sedelo asi 10 exemplárov generácie Z, ktoré ma tam proste prekvapili a boli u nás do 7, do pol 6, do pol 7 večer. Tak ja som vlastne len tak o 8 večer si tak sadol, že takže čo z toho všetkého, čo mám, by vás bude zaujímať. Tak ja sa dopredu ospravedlňujem, že budeme hovoriť o veciach, respektíve budeme preskakovať veci a budeme len spomínať nejaké veci, ktoré budú možno štartovať ďalšie veľké témy, ale nad tým sa nemôžeme teraz venovať. Čiže ja sám seba budem teraz 1,5 hodiny frustrovať, že budeme hovoriť veľmi povrchne o veľmi hlbokých veciach. A na začiatok chcem povedať, taký český psychológ, ktorého meno som práve teraz zabudol, hovorí, že pomáhať znamená rozumieť. A Kristina, nepamätáš si to meno? Roháček to od neho opakuje. A on hovorí, že keď chcete niekomu pomôcť, keď si chcete niekoho vzdelávať, keď niekomu chcete naozaj byť v živote napomocný, musíte mu rozumieť, že čo to je, kto to je, aký je. A porozumieť nielen na takej informačnej rovine, že tak informácie o ňom, ale pochopiť toho človeka pomerne do hĺbky a nie len to, čo je on, ale aj to, čo je okolo neho, ten svet, v ktorom žije. Takže to je práve, čo chcem povedať, že preto je podľa mňa dôležité hovoriť o generáciách ako takých, lebo my musíme nejakým spôsobom rozumieť. Druhá vec, čo chcem povedať, je, že ono sa to niekedy tak veľmi ľahko povie, že tak tie generácie, oni sú to, čo Vlado toto uviedol, že pozerajú do mobilov a sú takí divní a sú blázni a robia hovadiny a niečo.
No ale treba si podľa mňa na začiatku povedať hneď úplne a úprimne a jasne, že oni žijú vo svete, ktorý sme my vytvorili. Oni žijú vo svete, ktorý my sme im tie mobily dali do rúk, my sme im zaplatili pripojenie na internet, my sme vytvorili spoločnosť, kde 50% manželstiev končí rozvodom, my sme vytvorili spoločnosť, alebo my sme dokonca, keďže sme na cirkevnej pôde, my sme zorganizovali tie cirkvy tak, že oni, keď sa spomenie slovo cirkev, tak sa prevrátia oči a idú preč. Takže našou, by som povedal, že takou slušne povedané psovou povinnosťou je byť s nimi v tom svete, ktorý my sme vytvorili. Nemôžeme len tak povedať, že sú na nič a ísť preč. Tak budem sa snažiť hovoriť o generáciách mladých ľudí bez nejakého snahy odsudzovať. Čiže tak pozrite sa na nich, že akí sú. Niekedy je to veľmi ťažké, ale tak pokúsime sa. A začnem dvoma krátkými príbehmi. Jeden niektorí z nás ste už určite počuli, druhý nie. Prvý príbeh je príbeh, keď som išiel s takou partiou tínedžerov na Chvojnické kopanice, na víkendovku. Oni šlapali predo mnou po ceste, tam je taká malá malebná kopaničiarská osada, volá sa Hate. A tam je taká normálne modrá cedulka, šípka Hate. A oni prišlapali k tej cedulke Hate a zastavili a začali pred ňou debatovať. A ja keď som k ním prichádzal, tak som zachytil také slova, že to je super, tu by sme chceli bývať, toto je úplne, že cool. Tak tipnite si, že prečo. Pán, čo som to už hovoril, nehovoril. Presne tak. Oni to čítali po anglicky. Oni to úplne prirodzene čítali po anglicky. Ich to ani nenapadlo čítať po slovensky a hate po anglicky znamená nenávisť. A im sa v ich veku zdalo strašne zaujímavé proste bývať v dedinke, ktorá sa volá Nenávisť, aj keď to je na Chvojnických kopaniciach. A ja som okolo tej tabulky chodil strašne dlho, veľakrát, množstvokrát, takto roky tam chodíme a nikdy som to nečítal po anglicky. Ani ma to nenapadlo, oni to prvé začnú čítať po anglicky, čiže zdá sa, že v najoriginálnejšej slovenskej dedinke oni sa nestretávajú s našim pochopením sveta tak, ako my ho chápeme. Ako starí boli? 16, 15, 16. A ešte som sa ich pýtal, čo Hate znamenajú, oni netušili, čo to znamenajú. Takže nevedeli. 15-16 roční tínedžeri, ktorí plynulo rozprávajú po anglicky, ovládajú software a počítače tak dvakrát viac ako my, tak nerozumeli obyčajnej šípke Hate. A nevedeli, čo sú to Hate, no, priehrávky nejaké. Druhý príbeh, ten sa mi stal pred týždňom a pol. S takou jednou skupinou tínedžerov sme sa stretali, to sú súčasní prváci na Viltime, taký výber z nich, sa na takej skupine stretávame a rozprávame. Jeden večer sme sedeli, rozprávali sa, asi 15 ich tam bolo a teraz oni ešte, poďme sa tak hlboko porozprávať. Hlboko sa poďme porozprávať. Tak ja som to tak nechal plynúť, že však dobre, a oni, že no tak hlboko znamená, že poďme si povedať, dokedy naposledy plakal. Na chvíľku zase také zneistenie tam nastalo, no ale potom, akože no dobre, tak začalo sa rozprávať o tom, že dokedy naposledy plakal. Ale odtiaľ sa začali vyplávať nejaké také smutné príbehy z tých rodín, rozvody rodičov, smrť starých rodičov, ochorela mama na rakovinu a tak ďalej. Začalo to a oni. Zaujímavé, čo sa tam udialo, bolo, že sedela tam jedna dievča, ktoré plakalo a rozprávalo, ako mama ochorela na rakovinu. Nejaké 2-3 roky dozadu. Tá mama sa vyzdravela, ale ona rozprávala to, akým spôsobom to ona prežívala. A vedľa sa tam mala položený takto mobil. A ten uprostred toho plaču a prívalu slov jej ten mobil proste zapípal, že tik. Ona že, prepáčte, zobrala to, niečo od SMS-kovala preč a pokračovala ďalej v plači a rozhovor. Mne to proste potom nedalo a ja som došiel za ňou a pýtam sa jej, že počuješ len pre moju akademickú takú akože zvedavosť, že čo to bolo za SMS-ku, či ti prišla, čo si odpísala. Že to nič to nebolo, nič dôležité, to mi len kamarátka písala, že zajtra môžeme ísť na obed na pizzu. Znova zaujímavý fenomén sa udial, že zdá sa, že najprítomnejšia intimná chvíľa skupiny je zároveň cez technológie napojená na úplne iné reality, ktoré sú pre nich rovnako reálne, rovnako dôležité ako to, že pláčem a rozprávam o tom, ako moja mama mala rakovinu. Takže to sú len také dva obrazy na začiatku. A
teda najprv by som veľmi rýchlo chcel povedať niečo o generáciách 20. storočia. Zastaviť sa pri fenoménoch generácií Z, to sú súčasní tínedžeri. A chcem povedať 3 zaujímavé pohľady zaujímavých ľudí, múdrych ľudí na svet, v ktorom žijú títo tínedžeri. A potom na záver by som chcel ako taký nákop na debatu, ktorá môže trvať cca tak 3/4 hodiny, že nahodiť, že tak dobre, tak máme tu nejaké decká, nejakú generáciu a teraz čo s nimi? Ako si s nimi porozumieť? Prečo ako my vlastne keďže my nevidíme tie veci, čo vidia, my nerozumieme tomu, že ako to funguje, my nečítame to hate, my čítame stále ešte háteľbo niektorí. A teda na záver si dovolím vysloviť takú, ak na to zostane čas, uvidíme, také proroctvo do budúcnosti, ktoré sa samozrejme nevyplní, ale... Toto je citát, veľmi známy. Deti v súčasnosti milujú luxus, sú nevychované, opovrhujú autoritami, nerešpektujú starších, hádajú sa s rodičmi a týrajú svojich učiteľov. Pravda, nie? Viete, kto to povedal? Povedal to Sokrates 470 rokov pred našim letopočtom, čiže 2,5 tisíc rokov naspäť. Generácie starších ľudí mali pocit, že tie mladšie generácie to proste nedávajú. A my máme takisto teraz pocit, že tie naše generácie to nedávajú. Ja mám doma 2 príklady generácie Z, ktoré má 11 a 13 rokov a odtrhnúť ich od mobilov je veľký problém. A keď im hovorím, že vypnite sa, tak oni mi povedia, najprv sa vypnite. A odrazu zistujeme, že prvne, že by sme vyriešili problém tých mladých, musíme vyriešiť problém nás. Prečo vlastne, alebo kde, tak hovoria sa generácia X, Y, Z, mileniáni a neviem to všetko. V roku 1991 dvaja americkí sociológovia Strauss a Hope prišli s teóriou, generačnými teóriami, ktoré boli postavené na tom, že sa snažili predpovedať budúcnosť sociologicky, že čo bude, keď bude. A či sa to dá nejako povedať, že napríklad, že tak toto, čo teraz sme zažili, sa poučíme a z toho vyplynie niečo iné. Nepôjdeme do toho vôbec, teraz nie je na to čas, ale oni povedali, že generácie sa vracajú v 4 nejakých základných cykloch, cca každých 20 rokov. A každý z nás si zažije každý ten cyklus, len v inom veku. Čiže keď sa narodím niekde do tejto fázy, tak tu som mladý, tu som trošku starší, tu som už dosť starý a tu nás Čiže my sme vlastne všetci generácia Z. Len to obdobie prežívame ako keby v inom veku. Oni to prežívajú vo veku 16, my to prežívame vo veku 40. A oni od roku 1433 identifikovali do začiatku 20. storočia nejakých 25 generácií a potom ďalších 10 v tomto storočí. A ja veľmi rýchlo by som vám povedal, lebo je to zaujímavý príbeh, veľmi zaujímavý príbeh, nemáme čas sa mu venovať, ale to, že my tu nám teraz hovoríme o generácii Z, má nejakú históriu. To nie je len tak, že odrazu sme si povedali, že aha, niekto je tu generácia Z. Každý z nás by mal keby vedieť sa zaradiť do svojej generácie. To tvrdia tí Straussov. No a tak tie dátumy, ktoré sú tam, to sú dátumy roky narodenia detí, ktoré sa proste narodili v tom období a nazývajú sa tou generáciou. Stratená generácia narodila sa tesne pred začiatkom 20. storočia a nazval ju Ernest Hemingway v jednom svojom diele napísal, že my sme stratená generácia, alebo vy ste stratená generácia. Prosím? Gertrude Stein. On citoval, áno, a teda, ale hlavný dôvod, prečo to Hemingway povedal, bolo, že vlastne svet v tej dobe a deti, ktoré vyrastali v tej dobe, oni keď si uvedomíte, že oni sa narodili povedzme v roku 1900, tak pokiaľ mali 50 rokov, zažili prvú svetovú vojnu, veľkú hospodárskú krízu a druhú svetovú vojnu. Oni zažili proste svet v rozklade, v rozpade, nič nefungovalo poriadne, všetko sa stále menilo a nemali ako keby žiadne vízie a ilúzie o svete. My tu snívame o krásnej nových budúcnostiach, o Tesle a o hyperloope a neviem čo, ale oni sa snažili prežiť.
Ďalšia generácia, narodená od roku 1900-1924, ešte možno to dôležité povedať, že keď sa bavíme o generáciách, bavíme sa o Európe a Amerike. Hlavne o Amerike a Európe. Samozrejme má to všelijaké odtienky a podobne, ale hovoríme o západnej civilizácii. No a o tejto generácii sa dá povedať, že na troskách toho, čo predstavovala Európa v prvej polovici 20. storočia, vybudovala to, čo teraz poznáme ako prosperujúcu západnú spoločnosť. A bola symbolizovaná veľkou emigráciou z Európy do Ameriky, pretože americký sen sa začal budovať v tom čase. A prvýkrát táto generácia bola ovplyvnená marketingom a popkultúrou. Médiá, ktoré začali fungovať od Gutenberga, tlač kníh, to bolo vlastne skoro jediné médium, tak odrazu bolo rádio, a v neskôrších životných fázach už začali televízor a odrazu všetci zistili, že aha, cez to sa to aj predáva. Po nej nasleduje mlčiaca generácia, ktorá bola vychovaná stratenou generáciou. Zaujímavé, že Rauzahovou prišli s tým, že rodičia a deti nie sú po sebe idúce generácie, rodičia a deti sú obgenerácie. Čiže mlčiaca generácia sú deti stratenej generácie a jednu vec, ktorá je dôležité možno rozumieť o tom, že to sú súčasní najstarší dôchodcovia. To sú súčasní tí ľudia, ktorí teraz vlastne majú 75, 80 rokov. A hovorí sa o nej, že to je opatrná generácia, práve preto, že ju vychovávala generácia, ktorá si zažila ten svet v rozpade, tak svojim deťom odovzdali to, že no, aj keď možno žijete teraz v miery, môže to celé padnúť. Tá Great Generation, alebo vynikajúca generácia, mala veľa detí, pretože mali pocit, že tento svet je hodný na to, aby mali veľa detí. A tak sa začalo rodiť veľa detí a je to prvá generácia s televízorom. Niektoré veci, ktoré doteraz pretrvali, Bond, Western, Batman, tak to vznikali v tejto generácii. To sú staré, nám sa to nezdá, ale ono sú to staré veci. Toto je generácia, ktorá odmietla inštitucionálny štát, hippies, feminizmus, boom rozvodov. Proste toto je generácia, ktorá ako keby zatriasla tým, ako tá spoločnosť fungovala predtým. Áno, to som rád, že sú to súčasní najstarší dôchodcovia. Len krátka odbočka, zdá sa, že keď si pozriete súčasnú americkú vládu, Trumpa a spol, tak to sú títo ľudia. To sú ľudia, ktorí vyrastali v blahobite a odmietli to, čo im ponúkali ich rodičia. A keď sú 70-tníci, tak sú nejakí. No a prichádzame už k generáciám, ktorým by sme sa mohli trochu viac poznať. Generácia X, sú to deti mlčiacej generácie. Masívny nástup, televízia, marketing, kampane, my sme to zažili sami na sebe, v Amerike ešte viac. Generácia X sa takisto nazýva MTV generácia. Je to generácia, ktorá v 80. rokoch vyrastala na MTV v západnom svete. Hudba ako produkt. Ďalšia charakteristika tejto generácie, že podnikavá generácia, všetky veľké korporácie boli pozakladané touto generáciou, lebo táto generácia verila v podnikavý životný štýl a verila, a teraz sa dostávame možno k podstatným veciam, ktoré sa už reálne pretavujú do generácie, povedzme Z, že táto generácia verila, že keď budeme strašne veľa pracovať, odriekneme si životné pôžitky, akože šťastie a neviem čo, a zatneme zuby, dáme to, tak budeme šťastní. Tak verili vo veľký pracovný sen. Budete tvrdo pracovať, vyštudujete dobrú školu, zoženete si dobré zamestnanie a potom budete šťastní. Mne moji rodičia, ktorí tu sedia, hovorili, že keď sa ti nechce učiť, musíš zaťať zuby a pracovať. Neboj sa, zlomíš to. Lukáš to, nemôžem to nadávať, ale Lukáš to svojho času, keď pílil drevo na synci a rozpílil osie hniezdo a osy vyleteli a začali ho štípať a on to začal takto búchať po sebe, zabíjať, hovorí, že kašľal na pocity a pílil ďalej. A to je charakteristický výrok generácie X. Kašľať na pocity, on to povedal trošku ináč, ale kašľať na pocity, lebo to dáme. No lenže, zdá sa, že malo to aj svoj
backside. A toto, že boom rozvodov, rozvrátené rodiny, nárast psychických chorôb, vyhoretie a podobne. A zdá sa, že táto generácia napriek tomu, že strašne veľa pracovala, tak to nedala. Po nich prišli mileniáni, ktorí povedali, že čo, tak to teda nie. A mileniáni sa rozhodli, že my budeme šťastní nie tak, že budeme veľa pracovať, ale tým, že budeme život považovať ako nepretržitú rád príjemných zážitkov. To znamená, že keď ja idem do školy, budem tam dovtedy, kým to bude príjemné. Budem cestovať dovtedy, kým to bude príjemné. Budem vytvárať vzťahy, dokiaľ to bude príjemné. Čiže v momente, keď to je nepríjemné, tak zmením pozíciu, rolu, neviem čo. To sú súčasní 20-tníci, 30-tníci. Ďalšia zaujímavá vec, o nich sa hovorí, že sú to digitálni imigranti. To znamená, že počas ich života prišlo do sveta World Wide Web, internet, pripojenie, digitálne médiá a oni vyrastali v analogovom svete a imigrovali pomerne veľmi ľahko, adaptovali sa, imigrovali do digitálneho sveta, preto sa im hovorí digitálni imigranti. Nový typ zamestnanca, vy čo zamestnávateľ ľudí, viete, že zamestnávať súčasných 20-tníkov je veľký challenge. Práve preto, lebo oni nechodia do roboty, oni chodia proste sa baviť. A jeden môj kamarát mi písal na Facebooku, že počúvaj, že on robí v grafickej firme a on mi písal, že počúvaj, že čo mám robiť, že prišiel tu na nejaký mladý chalan, prišiel ráno do roboty, celý deň si tam niečo hrabkal na počítači, si kreslil a potom povedal, že počúvaj, že aj tebe sa niekedy stane, že ťa robota vôbec nebaví. A on hovorí, že čak áno, a čo? No nič, že ja to dneska nedávam, že aj domov, mňa to dneska nebaví. A jeho reakcia bola, že čo si v cirkuse, aby ťa to bavilo, proste pracuj. No a teraz toto je stred tej generácie X a Y, že tí mileniáni, oni sú tam preto, aby ich to bavilo, a my sme tam preto, aby sme sa prekonali. Pustím vám, hovorí sa o nej, že to je narcistická, na seba obrátená generácia. Znova, nechcem tomu dávať nejaké plusové alebo minusové body, to je proste nejakým spôsobom sa snaha popisu toho, že o čom tá generácia je. Me generation, toto sú ľudia, ktorí vymysleli selfie, proste nechodia po svete, aby fotili Eiffelovú väžu a Sochu slobody a šikmú väžu v píse, ale oni fotia sami seba a ten svet je len pozadím. A pustím vám jeden reklamný videoklip, ktorý smeruje na túto generáciu, ktorý je k nádherným zobrazením mileniálov. Je to reklama na cestovnej kancelárii. A je to reklama o tom, ako si máte užiť život.
všimnete, že zaujímavé na tom je vlastne to, že ten človek je v strede toho všetkého, to pozadie sa veľmi rýchlo mení, to pozadie tam nezostane dlho a toto je cesta ku šťastiu, čomu uverili tí mileniáni. Že keď budem naplňať svoj život, postavím sa do stredu a budem naplňať svoj život zaujímavými zážitkami, príbehmi, tak odrazu ten život bude mať zmysel. Bez komentára. Vrátime sa k tomu neskôr a sme pri generácii Z. Treba si uvedomiť, že generácia Z je generácia, ktorých rodičia sú X-kári. Mileniáni sú deti baby boom generácie a generácia Z sú deti, väčšina ľudí, čo tu tak pozerám, sú asi X, tak sú deti generácie X. No a o tejto generácii sa hovorí rôzne. Google Generation, iGeneration, AD, Attention Deficit Generation, Digitally Rewired Generation, že majú mozky, majú digitálne prekáblované tie deti. Hovorí sa im Digital Natives, to znamená, to sú decká, ktoré nezažili nič iné, len digitálny svet. My sme zažili ešte, keď to tak bolo, že fax a normálny telefón a oni zažili už len to, čo nazývame proste digitálny svet. Minule som počul dobrú vlášku, keď niekto niečo povedal, že pošli mi to faxom, tak odpoveď bola, nemám ti to poslať po dinosaurovi. Čiže toto sú decká, ktoré nezažili nič iné, len internet, sociálne médiá a podobne. Pre nich to bolo vždy prítomné v ich živote. My sme sa pomaly učili s tým žiť a oni to tam mali vždy. To je dôležité chápať. Trávia rovnako veľa času v digitálnom svete ako spia. Čiže cca 8-9 hodín denne sú proste pripojení, žijú si v tých svojich svetoch, neskôršie sa trošku zastavím pri tom, čo to vlastne znamená. Možno, že je dôležité k tejto generácii povedať na začiatok je to, že na rozdiel od mileniánov, ktorí sa rozhodli zažiť život plný vzrušujúcich zážitkov, toto je generácia, ktorá vôbec už nerozmýšľa, alebo veľmi málo rozmýšľa o nejakých zážitkoch. Oni, keď X-kári verili tomu, že poďme strašne makať, Y alebo mileniáni verili tomu, že poďme sa baviť, tak Z-kári v skutočnosti sa zdvihli a odišli do digitálneho sveta. A mne nie je jasné, že čo tam robia, ale proste oni už ani akože tak cestovať ešte nejako budú, aj do nejakého zamestnania plánujú chodiť, ale v skutočnosti tie najdôležitejšie veci sa budú diať v tom digitálnom svete. Toto je asi možno najdôležitejšie pochopiť, prvnež sa k ním vrátime, ako keby hlbšie, aby sme im lepšie porozumeli. Samozrejme, televízia už sa nepozerá, lebo televízia je málo interaktívna a tak ďalej. No a aby toho nebolo málo, od roku 2010 sa rodia deti generácie Alfa. A táto generácia, samozrejme, oni nevieme skoro ešte nič povedať, pretože to sú decká, ktoré majú teraz 6-7 rokov, ale predpokladá sa o nej, ak všetko dobre pôjde, samozrejme môže prísť nejaká katastrofa, ktorá to všetko zmení, ale ak všetko dobre pôjde, tak toto je generácia, ktorá vyrástla na tom, že digitálne médium, bolo používané ako cumlík. To znamená, že keď dieťa plakalo, dostalo cumlík, táto generácia je vychovaná tak, že keď plače, tak mu vložme do rúk tablet alebo nejaký device a okamžite to dieťa ako keby spozorní. Dostaneme sa k tomu trošku potom neskôr tiež, čo to môže robiť s ich mozgom, ale v princípe to, čo my sme používali na komunikáciu, na budovanie kontaktov, dát a riešenie vecí pracovných alebo čo, tak tieto deti začnú používať ako hrkalky. Veľmi pravdepodobne táto generácia bude pokračovať v trendoch, ktoré teraz sú, čiže o mnoho skorej nastupuje adolescencia, to znamená o mnoho skorej nastupuje obdobie, keď tie deti začnú riešiť typické tínedžerské problémy. Keď sme v 15 riešili otázky fajčenia, sexu a podobne, to teraz riešia 10-ročné deti. Lebo im to tie digitálne médiá servírujú
úplne bežne a nevieme ich ako keby ubraniť. Ale zase ďalšie pozorovanie, že o mnoho dlhšie trvá, kým tie decká dopracujú sa k nejakému zrelému veku, o ktorom by si povedal, že to už nie je tínedžer. Čiže tá adolescence sa niekedy naťahuje do 30. Všetko budú posúvať neskôršie. Zakladanie rodín, kariéra, budovanie si nejaké profesionálnej kariéry a podobne sa zrejme bude posúvať na 30-ku. To, čo my sme absolvovali v 20-ke, tak oni budú absolvovať z 30-ke, možno 40-ke. Bežný vek dožitia tejto generácie sa predpokladá 90 rokov, čiže budú mať oni problém mentálne sa predstaviť na to, že v momente, keď my sme tak rátali, že 60-ka, 70-ka už život tak končí, tak oni ešte budú mať 25 rokov pred sebou pomerne aktívneho života, že čo budú robiť. Zaujímavý trend, už to teraz začali popisovať sociológovia, volá sa to, že keepers, kids in parents' pockets eroding retirement savings. V princípe to znamená, že dieťa, ktoré zostáva doma, má ruku vo vrecku rodičov a vyťahuje peniaze na dôchodok, ktoré má odložené ten rodič. Má to rôzne dôvody, jeden z dôvodov je ten, že tie deti sú tak vychované, že ja sa o teba postaram a ty si len ten život tak užívaj. A predpokladá sa, že tí Z-kari to tak majú a alfa to len bude ako keby silnejšie, že budete mať doma 30-ročného syna, dceru, ktorý príde do vašej chladničky a bude si z nej brať veci, lebo to bude bežné a prirodzené. Posledná vec, ktorú ja ju považujem za fascinujúcu, ale neviem, či vy budete považovať za fascinujúcu, volá sa to, že transhumanizmus. A sociológovia a filozofi začínajú si klásť takúto otázku, že identita človeka bola definovaná telom a dušou. To znamená, že mám telo a mám nejakú psyche. To znamená, niečo rozmýšľam, niečo cítim a to som ja. Zdá sa, že digitálne médiá pre týchto mladých ľudí vytvorili ďalší typ identity a to je digital footprint alebo digitálny otlačok do sveta. Môj profil, moje kontakty, ktoré sú všetko len čísla v počítači. No a je problém, pretože ak toto považujeme za súčasť identity človeka, tak máme politický, ekonomický, sociologický, filozofický, neviem aký problém, lebo ten môj profil nevlastním ja. Ten vlastní Facebook, Google, Twitter. A Facebook jedného dňa sa rozhodne, že vymaže môj profil a ja mu poviem, že počkaj, ale to sú moje kontakty, to sú moje fotky, to sú moje ľudia. Facebook povie, nie, to je moje. A ja mu poviem, že nie, to som ja. A tieto decká sa s tým budú musieť veľmi vážne popasovať, pretože oni od malička žijú v tom, že môj profil na Facebooku je súčasťou mojej identity. Takto nejako vyzerá to vychovávanie tých generácií, že tie deti sa rodili takto rodičom. Čiže tá Greatest Generation mala baby boomers mala generáciu Y a Y majú generáciu Alpha. Veľmi stručne by som vám chcel povedať niektoré také momenty, ktoré keď sme s mojimi kolegami rozprávali a žili s touto generáciou Z, tak sme natrafili občas na také divné veci. Nazvali sme ich fenomény generácie Z, ktoré proste neboli kedysi a teraz sú bežné a veľmi silne ovplyvňujú naše deti. A vy, čo máte deti, sa môžete pripraviť, že jedného dňa vám toto deti domov donesú. Viete, kto je ten prvý chlapec? Vyzerá ako Ondro? Není to Ondro. Je to Alex z Targetu. Ja len kliknem na jeho fotku. 7 miliónov 100 000 výsledkov vyhodilo. Veľmi rýchlo, keď si pozrieť fotky, tak obrovské množstvo fotiek, Alexa z Targetu. Ja som to testoval na nejakých tínedžeroch, pýtam sa ich, že počujete, viete, kto je Alex z Targetu? Jasne, že vieme, kto je Alex z Targetu. Alex z Targetu je predávač v Targete, alebo bol predávač v Targete a jeho príbeh je následovný. On robil, ale ani nebol ani predávač, on bol len ten brigádnik, čo dával ľuďom do tých igelitových sáčkov to, čo si kúpia. A teraz on to tam dával a išli nejaké 3 tínedžerky, 16-ročné, ktoré proste si ho odfotili, lebo sa im páčilo. Dali to na sociálnu sieť
zdieľali to svojim kamarátkam. Za 4 dní ten chlapec mal množstvo 100 000 zdieľaní a o 2 týždne s ňou robilo interview CNN. Ten chlapec sa na to nejakým spôsobom nepodielal, len odrazu sa niečo stalo a odrazu sme mali celebritu, ktorou jedinou charakteristikou, o ktorej sa dá povedať, je, že je známa. My o Alexovi Starketu nevieme nič. Vieme len to, že je známy, populárny. A takýchto typov hrdinov sa vynára strašne veľa. A keď si pozriete, keď budete mať trošku staršie deti, tak odrazu uvidíte, že oni strašne túžia byť takýto. Nie, oni nehľadajú kvalitatívne nejaké veci, že poďme toto dosiahnuť a toto a toto. Oni hľadajú, že poďme to spraviť tak, aby som bol známy, aby som bol populárny. A to, čo som naozaj, není až tak dôležité. Poznáte Lele Pons? Teraz už není jej hviezda, pomaly hasne, ale minulý rok na High, to sú také 8-sekundové točiace sa videá, bola absolútna celebrita táto dievča. Má asi 10 miliónov followerov, miliardy zhliadnutí jej profilu. Nebudem to teraz púšťať, lebo nemáme na to čas. Keby niekto si chcel pozrieť jej Vine stránku, je to fascinujúce. Sú to 8-sekundové nič nehovoriace klipy. Krátke video, také bláznivé. Ďalší fenomén generácie Z, ja som si ho pracovne nazval, že ukradnutý rebel. Poznáte toho chlapca, čo tam je? Jasné, že ho poznáte. Ale možno neviete, že... Zase? Toto je Patrik Vrgovský, Rytmus, známa slovenská celebrita, ktorý z piešťanského sídliska, kde si niekde v garáži repoval také vulgárne a protisystémové veci, kde on vlastne hovoril, že celý tento svet je na píp a je to píp a píp a píp a všetci nás tu okrádajú a strašne bol taký akože milý, keď to hovoril, ale lebo to bolo autentické, lebo bojoval proti systému, dalo sa k tomu nejako pridať, no a po nejakom čase odrazu zistíte, že robí takúto vec. Zase? Položím ti 30 otázok. Yes. Kedy zarábaš viacej? Vieš pospať bankové pojmy? Otázka znie, vieš akú kartu dostaneš? Koľko stojí otvorenie študentského účtu Tatra Academy? Čo je viac? $100 amerických alebo 100 eur slovenských? Si najväčší kápo. Si moje začala na gumy. Študentský účet Tatra Academy. Gáčo, strapatý, Einsteinov bratranec, Eric Maus, fandúciho žena, bezkontaktne. Zhrbený na Facebooku s karpavými očami, takzvaná Vandamovka. Kápo, PIN, PIN. Nemusíme to ďalej pozerať. Je z toho zjavné, že Tatra banka pochopila,
že ten hrdina tej generácie, že najjednoduchšie, čo urobíme, tak zabalíme a predáme. Zobereme im toho hrdinu, zabalíme, rozmnožíme a predáme. A odrazu, ináč, keď Tatra banka vyšla s týmto klipom, tak taká odborná marketingová verejnosť s touto kampaňou bola zhrozená, že toto je brutálny fail. Ale zdá sa, že fungovalo. Že tie mladé generácie, tá generácia Z, na ktorú je to smerované, aby si založili ten študentský účet, tak sa na to chytili a zdieľali si to medzi sebou. Tá istá reklamná agentúra robila Fofolu. Je to možné? Oni vedia veľmi dobre. Je to možné, ale treba pochopiť aj to, že to, čo použili, bolo to, čo my sme mali kedysi, povedzme, že Vinetua. Alebo čo proste nejakého hrdinu, že niekoho, koho sme ku ktorému sa vzťahovali, to sa nám páčilo, ako sa správa, čo robí. A zdá sa, že ten rytmus, keďže bol protisystémový, tak teraz propaguje systém. Ukradnutý radový. To je také staré video, lebo oni to tam, to je 3 roky stará záležitosť, takže už tam napísaná. Nevadí, že ten rytmus je z jednej generácie? Neviem. Ale v skutočnosti len, keď sa na to pozriete, že čo sa napríklad deje s hrdinami iných, napríklad postav Harry Potter a podobne, tak sa to skomercionalizovalo. A čo nehovorím, že je zlé alebo dobré, ja len hovorím, že buďme svedomí, že hrdinovia našich detí budú marketingové položky, ktoré sa im budú predávať, ktoré sa budú rozmnožovať a baliť. Ďalší fenomén, ktorý... Znova sa ospravedlňujem, pri každom sa dalo zastaviť, ale nemáme čas. FOMO, neviem, či ste sa stretli s fenoménom FOMO, nejakí mileniáni by mohli trafiť, čo to znamená. Fear of missing out. Veľakrát, keď sa bavíme s učiteľmi, alebo keď my to riešime, že prečo tie decká furt ťahajú z tých vreciek počas hodín tie mobily a snažia sa proste tajne sa pripájať a podobne. Hanka mi dneska vravila, že bojujú s dcerou, že pripojiť na Facebook, nepripojiť na Facebook. V skutočnosti to není o tom pripojení. Tí, čo to tak trošku hlbšie skúmajú, tak zistujú, že za tým je strach, že im niečo ujde. Oni žijú vo svete, kde v tom digitálnom svete sa deje strašne veľa vecí, tam ľudia postujú, ide, kamarát tam dal niečo, ten kamarát tam dal niečo, ten tam niečo povedal, ja som to nestihol prečítať a tak ďalej. A ja sa bojím, že budem vynechaný. Kedysi, keď ma nepozvali na narodeninovú oslavu, tak ja som mal pocit, že aha, som menej cenný, no ale teraz, keď sa nepripojím na Facebook, kde sa dejú tie podstatné veci, tak som menej cenný. Bojím sa, že ma zase vynechali z niečoho, čiže keď vám tie deti vyťahujú ten mobil a snažia sa čekovať tie SMS-ky, čo to oni používajú, Vibere a podobne, tak v skutočnosti je za tým strach, že mi ujde niečo strašne dôležité. Maslowovú pyramídu základných ľudských potrieb poznáte, niekde na začiatku sú fyziologické a ľudské potreby, ktoré sú nastavované potrebami bezpečia a tak ďalej a na najvyššej miere, na najvyššej úrovni je nejaká sebarealizácia. No zdá sa, že keď sa tak trochu cynicky budeme pozerať na súčasnú generáciu, tak to funguje tak. Keď máte tínedžera, ktorý nie je pripojený, alebo mu končí baterka, tak vôbec nerozmýšľa nad tým, či je hladný. Vôbec nerozmýšľa nad tým, že čo sa deje. Prvé si musím nabiť mobil a druhé musím nájsť použiteľnú Wi-Fi. Samozrejme, to je tak trochu nadsázka, ale v konečnom reálnom dôsledku tak trochu to mení tie naše zaužívané spôsoby rozmýšľania. Tak keď reálne proste potom sociológovia sa na to pozerali a hovorili, že tak čo s tým? Tak oni spravili reálny výskum na sociálnych sieťach, že čo očakávajú, keď sa snažili dať do Maslowovej pyramídy ľudských potrieb, že čo očakávajú tí tínedžeri od sociálnych sietí a od priestoru digitálneho, tak na začiatku úplne základ je byť pripojený. To je tak, ako kedysi sme mali my potreba základného nejakého fyziologického bytia, tak oni potrebujú byť pripojení. Druhé, chcem mať súkromie, to znamená, moji rodičia nebudú vidieť môj profil. Ja určím to, kto bude vidieť čo. Druhé, zdá sa, že oni sa na tých sociálnych sieťach spájajú. Že nechcú tam byť sami a vytvárajú nejaké skupiny, ktoré majú niečo spoločné. Fanklub nejaká skupina uzavretá a podobne. Nad tým
je budovanie digitálneho statusu. Tam sa potom pohybujú tí, ktorí majú digitálny status vysoký, tak tí majú tých veľa lajkov a veľa fotiek a okamžité reakcie na svoje posty. A tí, ktorí nemajú, tak tí sú digital ghost sa volajú. Nazývajú, že digital ghost. Tí, ktorí sa tam len tam pozerajú a sú tam, ale nikto ich nelajkuje, nikto nič si nerieši. A to považujú za sebarealizáciu. Takýmto spôsobom uvažujú oni o svojom živote v virtuálnom priestore. Moja sebarealizácia nebyť digital ghost. Ďalší zaujímavý fenomén je, že sa dejú neviditeľné veci. Digitálne nomádstvo sociálnych sietí, toto bol fenomén, ktorý veľmi vážne riešil napríklad Facebook pred 2 rokmi alebo pred 3 rokmi, keď sa udialo to, že my sme si totižto mysleli, že všetci tí tínedžeri sú na Facebooku. No ale oni tam síce boli, mali tam tie profily, ale v skutočnosti tam neboli. V skutočnosti, keď máte, tu napríklad, toto je na nemeckých tínedžerov vo veku, tuším 15 až 17 rokov, čo je asi 2 milióny ľudí. Na jar roku 2014 72% nemeckých tínedžerov používalo Facebook, na jeseň 2014 už len 45% tínedžerov používalo Facebook. Niekto si stále mysleli, že sú na Facebooku, ale oni už boli inde. Oni pretestovali cez Snapchat, do Twitteru, na Instagram, z Instagramu na YouTube a z YouTube na Vine. Proste, a odrazu sme zistili, že 2 milióny ľudí zmenilo správanie a nikto si to nevšimol. Ďalší fenomén v generácii Z, ktorý je dôležitý asi brať vážne, je, že toto je tá transhumanizácia, že môj profil je pohľadom do zrkadla. Že keď sa pozriem na svoj profil na sociálnej sieti, tak sa pozerám sám na seba, kto som. Je to pomerne zaujímavé vidieť, ako strašne im záleží na tom, aby ten profil bol nejaký. Že to není tak, že aj keď to tak niekedy, oni majú niekedy také tie profily, že ako keby sa o to nestarali, ale aj to je imidž. Niektorí majú imidž taký, že sa nestarajú o svoje profily. V skutočnosti veľmi vážne zvažujú, že či čo si tam dajú. Tichá chodba, určite to poznáte tí, ktorí učíte, cez prestávky. V Amerike to začína byť už naozaj vážny, bežný fenomén, že učitelia boli zvyknutí, že počas prestávok decka behali, vykrikovali, a vykrikovali. Teraz sú ticho, pretože sú pripojení, sedia a pozerajú sa do mobilov. Medzi nimi prebieha komunikácia, oni si zdieľajú fajly, fotky, komunikujú, píšu si, ale v reálnom svete je ticho, lebo proste nikto nepotrebuje sa rozprávať so susedom, keď mu môžem poslať Snapchat. To je dobré, nie? Znova, nedávam tomu ani plusové, ani minusové veci, sú to dôležité veci, ktoré sa tam dejú a dobre je o nich vedieť. Dobre je vedieť to, že sú iní ako my a viete, čo je zle na tej fotke, hneď asi na prvý pohľad. Tak, toto je reálna fotka, to není žiadna fotomontáž. To sú tí istí ľudia, čo čítali Háte ako hej. Došli sme na chodnicu, hovorím, že zakúpte do pece chlapci a oni prišli po 10 minútach, že Števo pôjde otvoriť komín nejako dymy. Oni založili oheň tam, kde sa peče chleba. Alebo meso, alebo čo. A pritom mali otvorené tie dvierka, tam nachystané všetko, aby to tam len zakúrili a oni to dali tam vedľa. Nikdy v živote nezakladali oheň do pece. A teraz, podľa mňa, my sa na tom samozrejme smejeme, lebo sme celý život zakladali na nejakých chalupách oheň do pece, ale otázka je, že čo je väčšia zručnosť? Založiť oheň do pece a či vôbec to budú potrebovať robiť? Alebo vyznať sa v digitálnom svete pre nich. My sa smejeme na tom, my tak pohoršene zdvíhame zrak, že tak oni tak žijú v tom digitálnom svete a smejeme sa na to, že nevedia založiť oheň do pece, no ale zdá sa, že všetko sa presunulo v digitálnom svete. Takže toto bol taký veľmi, prepáčte, ja chápem, že to tak na vás strieľam všetko, ale je toho veľmi veľa a keď sa chcem dostať k tým podstatným otázkam, tak musíme ísť pomerne rýchlo. Teda možno, že posledná vec k tomu, že teda treba si uvedomiť, že oni sú závislí na internete a technológiách. Možno nie tak, ako drogovo závislý človek je závislý na drogách, ale tak, že
Oni sú vlastne v situácii, že nemajú inú možnosť. Keď vaše dieťa pôjde na strednú školu, musí mať Facebook, lebo ináč sa tam nedá fungovať. Lebo suplovania máte na Facebooku. Oznámy od učiteľov máte na Facebooku. Komunikácia s učiteľmi na Facebooku. Takže vy ste závislí od toho, aby ste ten Facebook mali. Toto je Narnia 1445, jeden taký bežná streda. Ja som išiel vybrať moje deti a keď som si spravil hneď taký malý sociologický prieskum, som prešiel po všetkých chodbách, narátal som 95 detí, 85 držalo v ruke mobil. Tak som len rýchlo nafotil pár. Dobre, tak toto bol len taký rýchly vhľad do toho, že generácia Z. A teraz by som chcel použiť nejakú pol hodinu ešte, čo mám. Mám pol hodinu asi. Dobre. Čiže toto berte znova, nechcem tomu dávať ani plusové, ani mínusové nejaké proste znamienka. Je to fakt, realita, v ktorej žijeme, ten svet sme vytvorili my sme im ho ponúkli, oni v ňom žijú. No a na to, aby sme pochopili generáciu Z, tak, alebo generácie mladé, tak myslím si, že je dôležité nie len pozerať sa na to, akí sú oni, ale je dôležité pozerať sa aj na svet, v ktorom žijeme. A teraz vám chcem ponúknuť 3 fascinujúce pohľady ľudí, ktorých považujeme za pomerne múdrych, ktorí hovoria pomerne autoritatívne výroky o tom, v čom tie naše deti žijú, alebo v čom my všetci žijeme. Čiže toto nie je len o deťoch, toto je aj o nás. A bol by som rád, keby sa vám to v hlavách tak trochu ako keby zapadlo ako taká skladačka, že toto sú tie generácie a toto je ten svet a nejako odrazu to začína spolu fungovať. Aspoň v mojej hlave to odrazu sa tak zapája, že aha, že však to nie je len tak samo sebou. Prvý človek, ktorý zomrel pred 3 týždňami, je to veľká škoda, je to poľský sociológ Zygmunt Bauman, ktorý podľa mňa je jeden z mála ľudí, v súčasnosti hovoril a písal veci, ktoré mne hovorili, mne vysvetľovali tento svet. Ja som čítal hrozne veľa vecí, nejakých štúdí a neviem čo, všetko to bolo také divné. Ale Bauman priniesol veci, ktoré mi povedal, aha, že tak s týmto sa viem nejako stotožniť. A viac menej aj moji kolegovia na Bilgime a tak veľa spracujeme s Baumanom a s jeho poznaním. Čiže odporúčam vám ho na YouTube, knihy a podobne. Je veľa jeho prednášok a kníh, ktoré pomerne nie jednoduchým, ale múdrym spôsobom vysvetľujú súčasný svet. Tak Bauman tvrdí, že naša generácia Z a my s nimi máme jednu veľkú smolu a zároveň šťastie, že žijeme v tzv. Interregnum. Je to obdobie medzivládia, keď staré modernistické a moderné veci už prestali fungovať a ešte sme nevymysleli to, ako by mal ten svet fungovať ponovom. A teraz sme v období, keď je chaos. Čiže kedysi sme verili, že ten svet dá národný štát, cirkev, inštitúcia, škola, armáda a neviem, všetko, keď sa to správnym spôsobom nadizajnuje, dajú sa správne zákony, bude to fungovať. Zdá sa, že toto bol veľká ilúzia modernizmu a zdá sa, že napriek tomu, že máme dobré zákony, nám to nefunguje. Napriek tomu, že máme armády, najsilnejšia armáda sveta v Amerike, napriek tomu nie je problém dostať do amerických hlav akékoľvek myšlienky, nie je problém. Čiže zdá sa, že žijeme v období, keď nemáme ešte vymyslené, že ako by tento svet mal fungovať. A Bauman toto tvrdí, že treba si to uvedomiť, že staré veci nám prestali fungovať a nové veci ešte nemáme. A z toho vyplýva neistota ako trvalý stav. My sme boli zvyknutí, že neistota je len moment, keď prídeme na riešenie, ale zdá sa, že už zo pár rokov minimálne, Bauman tvrdí, že od roku 2008, žijeme v období, keď neistota sa stala trvalým stavom. Proste nevieme, čo bude zajtra. Jedinú istotu máme, že máme neistotu. A Bauman popisuje tento svet ako tekutý. Keď sme kedysi sa učili v škole, že ako to je, dejinami, tak to boli také kvádre, že toto tu bolo, toto tu bolo, toto tu bolo. Tak Bauman hovorí, že už sa tak viac nevieme učiť, pretože to, čo bolo, už nie je a všetko ako keby plynie, že všetko ako keby prichádza a odchádza a
A nejakým spôsobom to nevieme uchopiť, ako kvapalinu, keď chcete uchopiť, chcete niečo povedať o súčasnej dobe, chcete to povedať, ale odrazu to neviete povedať. No a v tekutom svete žijú tie naše deti, v neistom svete žijú naše deti a napríklad je, že neviem, či ste niekedy, vám to tak akože došlo, ale viete, o čo je slova firma. Firma je od firm, od pevný. A čo sa hovorí o súčasných moderných firmách? Že musia byť flexibilné. Čiže odrazu tá firma, ktorá v minulosti predstavovala, že keď budeme mať tú banku, budeme mať 100 rokov a bude taká pevná, kde budeme postavenú z kameňa a neviem čo, tak ona zabezpečí bezpečnosť našich peňazí. Teraz banky hovoria, no tak my budeme flexibilní. My vieme flexibilne reagovať na všetko, čo na jednej strane ako keby tak trochu naplňa naše potreby, ale s tým pádom my nevieme, čo tá banka bude robiť zajtra. Tá banka zajtra zdvihne úroky o 20%, lebo sa správa flexibilne a toto Bauman považuje ako keby za náš trvalý súčasný stav, tekutý svet. Bauman hovorí, že výsledkom tekutého sveta je tekutý strach. My sa proste bojíme a nevieme vlastne čo. Nevieme uchopiť náš strach. Je to proste strach z neistoty. Takisto tekutá identita, ktoré napomáhajú tie digitálne médiá a našim deťom úplne. Naše deti sa rozhodnú, že zajtra na Facebooku budú niekým iným a budú niekým iným. Dajú sa tam iné fotky, napíšu tam iné veci, vymenia svojich priateľov bez problémov, týchto vyklikajú, týchto zaklikajú a odrazu sú niekým iným. Tekutá láska. Kedysi sa manželstva uzatvárali na dobu, kým nás smrť nerozdeli, čo je taká pevná vec, nie? Že však to je taký kváder, ktorý si tam postavíme. V súčasnosti všetci, ktorí vstupujú do manželstva, majú to tak, že no tak vstupujeme na dobu určitú, kým nám to spolu pôjde. Znova, moment tekutej neistoty, že my vlastne nevieme, že ako to bude, tak sa radšej moc nezavezujme, však to nejako zmeníme, keď bude treba. Táto aplikácia, Tinder, to je veľmi zaujímavá aplikácia, nahodíte si svoj profil, svoju orientáciu, sexuálnu a podobne a potom len idete doprava dole a vyskakujú vám tam profily ľudí, ktorí sú v vašom dosahu a klikáte, že páči sa mi, nepáči sa mi, páči sa mi, nepáči sa mi a to robia všetci ľudia. A keď si náhodou sa stane, že dvaja kliknú to isté, tak si vymenia SMS-ky a okamžite sa môžu stretnúť. Instantná zoznamka, ktorá funguje v digitálnom svete. Neviem, či to používate, ale je to veľmi obľúbený a populárny nástroj. Bauman hovorí, že to, čo sa zmenilo, a to je možno rozdiel medzi generáciou X a tými ďalšími generáciami, že tie predchádzajúce generácie schápali svoj život ako púť. To znamená, že niekedy v 17, 18 som si povedal, že aha, tak chcem dosiahnuť toto a proste som išiel, zatiaľ zuby išiel. Bauman tvrdí, že teraz to už ľudia nerobia, namiesto toho sa túlajú, turistikujú, hrajú alebo obsmrdajú. Hovorí to nie negatívne, on má za tými postavičkami má pomerne precízne definície. Hovorí, že to je stratégia prežitia v tekutom svete, lebo rozumiete, že vy keď si v 20-ke dáte cieľ v tekutom svete, tak zajtra už ten cieľ je úplne irelevantný, lebo svet sa zmenil. A tulák, turista, hráč a obsmrdač to vyhrali, pretože oni v skutočnosti nepotrebujú žiaden cieľ. Tulák zmení svoj cieľ hoci kedy, turista si, tam je to populárne, tak idem tam, zase tam a zase tam. Hráč to nebere vážne, hráč sa proste hrá a obsmrdač sa vlastne ani nikam nevydal, lebo však na čo? Zajtra tie ciele, zajtra ten svet bude iný, tak na čo budem vymýšľať, že... Bauman hovorí, že veľký posun sa udial, napríklad to sa týka cirkvi. Ale akékoľvek ľudskej komunity, že sme si vymenili komunitu za sieť vzťahov. A Bauman tvrdí, že rozdiel medzi komunitou a sieťou je takýto, že komunita je niečo, čo vás má a vy máte komunitu. Čiže je to vzájomný vzťah. Komunita vás má, vy ste definovaní komunitou. Keď ste boli v nejakej dedine, niekde ste žili a niečo ste urobili, komunita vás buď osúdila, a museli ste to prijať, alebo vás prijala a boli ste populárni v tej komunite. Nemohli ste si vybrať, že tak odrazu to bude ináč. Tá komunita vás určila. Sieť je to, čo máte vy. Od siete sa hocikedy odpojíte, sieť si pridáte ľudí, odoberete ľudí a on praví len, že v tekutom svete sieť je niečo, čo nám pomáha prežiť, ale nie je to komunita, nie sú to vzťahy. Je to nástroj, aby sme manažovali naše kontakty, ale nikdy to nebude komunita.
Takže to je Bauman, tekutý svet. Viacerí z vás určite ste sa stretli s menom David Brooks. Aj ste čítali možno jeho knihy. A teraz David Brooks je americký historik, ktorý má zaujímavý titul, že on je kultúrny komentátor. A píše knihy a hovorí pomerne zaujímavé hodnotové pozorovania tohto sveta. Bauman bol sociológ a hovoril sociologické a tento Brooks je vlastne, ťažko povedať čo, ale hovorí hodnotové pozorovania tohto sveta. A teraz teda niekoľko pozorovaní. Brooks prišiel s týmto, že ľudia majú v sebe dvoch Adamov, Adama A a Adama B. Adam A je naša časť osobnosti, ktorá je zameraná na výkon, popularitu, slávu a úspech. Adam B je človek, ktorý je zameraný na hodnoty, na vzťahy, na porozumenie, na blízkosť, na vďačnosť a podobne. A týchto dvaja Adamovia v nás stále nejakým spôsobom fungujú. A on hovorí Brooks, že to, čo sa udialo v poslednom období v našom svete, je to, že začal vyhrávať Adam A. Že Adam A sa dostal do prostredia digitálneho sveta a samozrejme prirodzene Adam A je ten, ktorému záleží na tom, ako veci vyzerajú, a Adam B je ten, ktorý dáva pozor viac na to, aké veci sú. No a Adam A začína vyhrávať a napríklad ilustruje to takýmto výskumom z vysokých škôl, že pýtali sa na vyše 1000 amerických vysokoškôlakov sa pýtali, že povedzte, že za posledný týždeň nejakú vašu morálnu dilemu, ktorú ste mali. A 70% z nich nevedelo povedať žiadnu morálnu dilemu. Brooks uvádza, že najlepší bol 22-ročný chlapec, ktorý povedal, že mal som morálnu dilemu, že som nemal kde zaparkovať. Ako keby ten Adam A odrazu má veľmi silný hlas. Ďalšia hodnota, ktorá sa v našom svete začína dostávať a pomáhajú je digitálne siete do povedomia veľmi silne a naše deti sú je vystavené veľmi silne, je narcizmus. A zaujímavý výskum spravili znova Američania na svojich stredných školách, kde v roku 1950 dali skoro všetkým svojim stredoškolákom otázku, že ste úžasní alebo dôležití. Tak v roku 1950 12% detí sami seba považovali za úžasných a dôležitých. V roku 2005 to bolo 80% detí. 80% detí sa považuje za úžasných a dôležitých. Za posledných 20 rokov tie merateľné tendencie narcizmu v spoločnosti narastli nad 30%. To znamená, že o 30% sa zvýšil podiel narcistických nejakých spôsobov v spoločnosti. Na otázky páči sa sám sebe, páči sa mi moje telo, napísali by ste román sám o sebe, všetci odpovedajú, že jasné, lebo ja som ten dôležitý a úžasný. Zdá sa, že máme tu generácie, ktoré my sme presvedčili o tom, že sú úžasné. A Brooks hovorí, že no tak keď ste Aristoteles a máte o sebe predstavu, že ste úžasní, to je v pohode, ale keď máte 16 rokov a nič ste nedokázali a máte predstavu o tom, že ste úžasní, tak máte problém. Ďalšia vec, na ktorú upozorňuje Brooks, je popularita ako životný cieľ. Tomu sme sa už trošku dotkli, že oni, tí naši tínedžeri, uverili, že nie je dôležité, akí sú, ale dôležité, aby boli populárni. A šťastie a úspech je popularita, nie je dosiahnutie veci. Napríklad pri oni robia Američania majú výhodu, že oni dlhé roky robia prieskumy na svojich stredných školách a oni robia tak, že dávajú tým tínedžerom každý rok 16 hodnôt, aby ich zoradili podľa dôležitosti a väčšina z nich dáva na prvé miesto ako finančná bezpečnosť, alebo financial security je najdôležitejšia. A kedysi na 2., 3. mieste bolo, že objavenie zmyslu života, respektíve dobrý vzťah so svojím priateľom alebo partnerom. V súčasnosti na 2. mieste je obľúbenosť, sláva, fame. 16-ročných dievčat sa pýtali v Amerike, že nech si vyberú, že či by radšej boli prezidentkou Harvardu, alebo že či by radšej robili asistentku Justinovi Bieberovi. Dve z 3 dievčat povedali, že radšej by robili asistentku Justinovi Bieberovi
Je to smiešné, ale je to reálny výskum. Radšej by robili nie Justina Biebera, nie byť slávny ako Justin Bieber, ale byť asistentkou Justina Biebera má väčšiu hodnotu v očiach našich tínedžerov ako prezidentkou Harvardu. Brooks tomu len dodáva, že mali by sme sa prezidentky Harvardu opýtať, či by tiež radšej nerobila asistentku. Pýtali sa vysokoškolákov, že čo by viac chceli, viac sexu alebo viac obľúbenosti alebo slávy. Povedali 2 ku 1, že viac slávy a obľúbenosti. Zdá sa, a Brooks to komentuje takto, že zdá sa, že vychovali sme generáciu, ktorá za najvyšší životný cieľ považuje prezentáciu vlastného ega. To znamená, že to, kto som ja, musím čo najvlastnejšie zakričať do sveta, zakričať, kto som, čo som, aby ma všetci videli. Kedysi sme považovali na potlačenie svojho ega ako virtue, ako, jak sa to je virtue po slovensku, cnosť. Považovali sme za cnosť, keď sme dokázali pracovať s vlastným egom. V súčasnosti považujeme za cnosť, keď dokážeme promovať vlastné ego. Keď čo najviac zakričíme do sveta svoje vlastné ego. A Brooks je v tomto veľmi tvrdý a hovorí, že to sú failed parentship strategies. Že to sú zlyhané stratégie rodičov generácie X a baby boomers. Že my sme ako rodičia zlyhali a naučili sme naše deti, že takéto to je. On hovorí, keď prídete do priemernej stredoškolskej izby nejakej športovkyne, nejakej 16-ročnej baby na strednej škole, ktorá hrá amatérsky nejaký florbal, máte pocit, že ste došli do olympijskej izby olympijského víťaza, pretože ona je najlepšia, pretože má všade z prvé miesta, má medaile, má svoje vlastné plagáty, svoje vlastné fotky všade vyvesené a je to štandard. Vychovali sme generáciu naproti predchádzajúcim, že cnosť bolo potlačiť svoje ego a teraz je cnosť kričať svoje ego. Brooks, ďalší dôležitý moment o tomto svete hovorí, že vychovali sme generáciu, ktorá namiesto pravdy alebo faktov na ňu funguje zvádzanie. Čiže keď ste si kupovali práčku pred 30 rokmi, tak ste si kupovali práčku, ktorá mala nejaký výkon, nejaké odstredenie, niečo. Teraz si kupujete práčku, ktorá je cool a urobí z vás cool človeka. To už neriešite, aký má výkon a čo, ale ona musí dobre vyzerať, musí mať dobrú reklamu, musí mať tie línie dobré a tak. A my sme vychovali generáciu, ktorá tomu hlboko uverila, že to, ako veci vyzerajú, je dôležitejšie to, ako veci sú. A keď sa pozeráme, a teraz sa dostávame k pospraktúálnemu, pospravdivému svetu, že prečo tie naše deti a tí mladí ľudia veria tým hoaxom, kotlebovým a ruským a podobne, tak odrazu zistíme, že lebo to dobre vyzerá. Lebo to veľmi jednoducho, rýchlo, kúlovo vysvetľuje svet, ktorý je zložitý, no ale my sme ich naučili takto sa rozprávať, takto sa správať. Veľmi rýchlo, tretieho zaujímavého človeka, Manfred Spitzer. Ďalší pohľad na generáciu Z alebo na svet, v ktorom žijeme. A Manfred Spitzer hovorí takúto vec, že on je neurovedec, on skúma, proste dlhé roky už robí to, že zoberie tých tínedžerov, napíchajú tie elektródy do hlavy a pozerá, čo sa deje na chemickej a elektrickej rovine ich mozgu. A píše o tom veľmi zaujímavé knihy, odporúčam jeho knihu Digitálna demencia. On hovorí, že my sme si mysleli, že to, že sme tie deti pripojili do digitálneho sveta, v skutočnosti je len vecou také akože psychológie, sociológie, no ale tí neurológovia hovoria, že pozor na to, že to už není, že to je biológia, že ich mozgy vyzerajú, keď ich dáte pod MRI, tak ten mozog vyzerá ináč. Tie hustoty neurónov sú zorganizované nejako ináč, proste, že tam tie decká majú hustejší mozog v inej strane a my ho máme hustejší v inej strane. A tam on menuje kopec nejakých vecí, ktoré rozoberá, že prečo asi tie ich mozgy fungujú inakšie ako naše. Možno sa zastavím len pri tom tá informačno-technologická rezistencia. To je vlastne to, že tie digitálne médiá fungujú tak, že oni vedia lepšie ako vy, čiže vy keď dáte do Google nejaké slovo, tak vám nevyhodí náhodný výber. Ten Google porozmýšľa, že kto ste a podľa toho vám dá, čo sa vám bude páčiť. Naše decká, keď googlujú, tak dostávajú veci nie, ktoré sú, ale ktoré by sa im páči, na ktoré môžu pritakať. To sa volá informačno-technologická rezistencia. Že vy sa vlastne ani nestretnete s iným názorom alebo s inou myšlienkou, lebo proste Google vie, čo sa vám páči a ten vám to tam dá. Je to demencia? Nie, demencia on hovorí, že to je to náhodou, nechce sa príliš pri tom pristavovať. Digitálna demencia je názov knihy, ktorú
napísal, pomerne známej. Odporúčam prečítať pomerne takým akože prístupným spôsobom o tých veciach píše. Základná vec, on hovorí, že veľmi, keď skúma tie mozgy, tak na jeho prekvapenie mozgy súčasných tínežerov sa podobajú na mozgy starých ľudí. Na mozgy starých ľudí, ktorí nie sú schopní už spracovávať komplexitu sveta. Že v momente, keď my by sme mali nastavovať tie decká na spracovávanie komplexity sveta, tak naše výchovné metódy a naše digitálne médiá v skutočnosti im uzatvárajú ten mozog, ako starí ľudia už postupne prestávajú byť schopní napríklad spracovávať väčšie množstvo informácií, kriticky myslieť a tak ďalej. Takisto Spitzer, Marshallov test, to ste asi sa s tým stretli, že Marshallov test je proste test, keď dávali deťom, keď boli malé, vybrať, že tu máš marshmallow, keď ho zješ teraz, nedostaneš nič, keď sa vrátim o 10 minút a ten marshmallow bude, dostaneš nejakú väčšiu ešte obľadu ako marshmallow. A urobili na veľa deťoch tento pokus, niektoré decká to zjedli hneď, niektoré odložili to potešenie a potom tie isté decká zobrali o 30 rokov a pozerali ich úspešnosť v živote a zistili, že všetky decká, ktoré boli schopné odložiť ten pôžitok z toho marshmallowu okamžitý, tak boli úspešnejšie v živote ako tie decká, ktoré siahli hneď po tom potešení. Zdá sa ale, že tie posledné generácie v tých marshmallow testoch veľmi zle vyzerajú. Že proste tie decká majú pocit, že okamžite musia mať akýkoľvek pôžitok, na ktorý si zmyslia. A znova je to, že my sme ich to naučili, že na to majú právo. Ja som dal mojim študentom, že počúvajte, na Facebooku chodia všelijaké také múdre výroky, pekné fotky a k tomu také múdre výroky, že každý doneste jeden a vybereme z toho, na ktorom sa asi najviac hodneme. Takže donieslo, 16 študentov donieslo takéto všelijakých pekných chlapcov, dievčat, takým zapadajúce slnka a všelijaké citátiky. No a potom sme hlasovali, že komu sa najviac páči, nemohli hlasovať za svoj a toto vypadlo ako ďaleko najúspešnejší výrok súčasnej mladej generácie. Nesnaž sa vždy a každému za každú cenu dokázať, že máš pravdu. Dôležité je, že to vieš ty, správni ľudia ti budú veriť, blbec zostane blbcom. Wow. Hlboko, ale teraz ako znova, nedávajme tomu ani plus, ani mínus, je to viera. Toto je istý typ spirituality, ktorú sme ich my naučili. Oni to nemajú z vlastnej hlavy a oni tomu hlboko veria tomuto, že pravda neexistuje. Pravda je to, čo ja poviem, že je pravda a ostatných vyhlásim za blbcov, lebo ja som viac ako tá pravda. No a teraz posledné nejakých 4 alebo 5 myšlienok, prvne si dáme pauzu. Dobre. Toto je štatisticky overený fakt. V súčasnej dobe priemerné stredoškolské dieťa trpí pocitami úzkosti alebo stresu, tak, že keby to boli 50. roky minulého storočia, tak ho liečíme na úzkosť psychiatrické liečby. Výsledkom tohto sveta je, že naše deti trpia rôznymi typmi anxieties, úzkosti, rôznymi typmi strachov, rôznymi typmi bolestí, ktoré si proste sám v sebe točia, navonok dávajú do tých virtuálnych médií, že to je všetko v pohode. Vo vnútri, a teraz ja som sa pôvodne chcel dotiahnuť aj našu školskú psychologičku Hanku Šandorovú, aby vám o tom možno niečo porozprávala, nedalo sa, nemala čas. Obrovský nárast úzkostných stavov študentov z nevysvetliteľných príčin, že dobrá rodina, dobré dieťa, dobré školské výsledky, všetko v pohode a odrazu máte študentku, 16-ročnú babu, ktorá proste má stavy úzkosti. Bojí sa. Bojí sa, nevie povedať, že čoho. Proste bojí sa. A tak trochu intuitívne tuším, že to, o čom som hovoril doteraz, tá úzkosť je produktom toho, v čom oni žijú. A teraz skúsim povedať nejaké 4 veci, ktoré si myslím, že sú to háčem ako keby do debaty. Že myslím si, že to sú 4 kľúčové veci, ktoré sú veľmi dôležité, aby sme nejakým spôsobom rozumeli a pomáhali tejto generácii a hovorili o nich. To je, že model šťastia. Súčasné deti veria tomu, že šťastie je neprerušený rad vždy lepších a lepších zážitkov. Budete šťastní, keď budete zažívať príjemné veci.
Bauman na to hovorí, že není to presne naopak, že šťastní budete vtedy, keď nastrafíte na nešťastie a prekonáte ho. Vtedy budete šťastní. Ale nie vtedy, keď si dáte, že dlhý rad slnečných krásnych dní, tak na konci dlhého radu krásnych slnečných dní odrazu zistíte, že vlastne neviete, v čom žijete, lebo nestratíte orientáciu. Tak model šťastia je jedna vec, ktorú by som vám dal tak akože do uvažovania, že čo hovoríme našim deťom, že kedy budú šťastné. Od šťastia automaticky sa odvíja úspech. Podľa modelu šťastia, ako zadefinujeme našim deťom, že kedy budú šťastné, tak od toho si oni odvedia, že odkedy budeme úspešné. A samozrejme, teraz je to tak, vo veľkej miere je to tak, že úspešný je ten, kto je populárny, bohatý a hlavne dosiahne to rýchlo. Lebo v tom meniacom sa svete, v tom instantnom, tekutom svete, keď ste úspešní a bohatí a šťastní teraz, tak už zajtra nemusíte byť, takže musíte to dosiahnuť rýchlo, dlhodobé perspektíve nehrajú rolu. Čiže keď budeme hovoriť o šťastí a modeli úspechu a potom hovoríme o pravde. Pravda je niečo, čo v skutočnosti nám povie, že či sme úspešní alebo nie sme úspešní. Nie my sami zadefinujeme samých seba, že či sme úspešní alebo nie, ale nejaká tretia strana, niekto vyššie, väčšie ako ja, povie, že tak teraz máš pravdu, alebo teraz nemáš pravdu. A toto je možno trošku odbočka na bok, ale ja si osobne uvedomujem čoraz viac a viac, že ideál toho, kto je dievča a kto je chlapec, alebo kto je muž a kto je žena, sa nám pomaly začína strácať. Ja si to uvedomujem na tutoringoch. Mnohé tutoringy som absolvoval s dievčatami, ktoré sa pokúšali vo veku 16-17 začínať také prvé chodenie na vzťahy. Z veľkej väčšiny tie dievčatá natrafia na svojich rovesníkov chlapcov, alebo trošku starších. Ja to neviem ináč nazvať, akože plišáci. Plišové hračky. Že ja sa pokúšam, to dievča má ten problém, priniesie to na ten tutoring, že ja sa pokúšam s ním normálne rozprávať, o niečom rozprávať, niečo riešiť, a na druhej strane dostávam len také niečo, taký akože klopko nejakých pocitov, nestretávam tam muža. Ja si to tak čítam, že oni majú problém, že nestretávajú muža. A naopak, ideál ženy je v skutočnosti pre tie dievčatá ako keby tak preidealizovaný, že oni vlastne pochopia veľmi rýchlo svojich 12-13 rokov, že nikdy nebudú ideálni. A takto aspoň hrajú niekedy v tých ideálnych facebookových profilov, že som ideálny. Čiže toto sú také 4 témy: šťastie, úspech, pravda a ideál, v tomto type gender ideál, ktoré by som vám chcel dať do pozornosti, že to je možno také akože základné veci, o ktorých by sme sa mohli odraziť, keď sa budeme rozprávať, alebo keď nejakým spôsobom uvažujete o našich deťoch a generáciách. Je toho ešte strašne veľa, ale tu nás končím zatiaľ. Dobre? 15 minút pauza.